Treba dokončiť. Však jasné. Peťo, štartuješ? Áno. Dobre! Daj! Teraz. Bolo tam menšie zaváhanie, ale nakoniec sa všetko podarilo tak, ako sa malo podariť. Výsledný čas na ľavom terči 32,75, pravý ten je o niečo lepší 32,20, no ale výsledný naľavo 32,75. No a musíme pochváliť jedného z prúdárov, že čo obyčajne umýva, tak teraz fúkol, ako hovoria chalani. Áno, tak presne si sa tráfil na jeden prst. Dolné na Štice muži klasika, za nimi Otrhánky muži na 35 rokov, po nich Malá Hradná muži klasika, za nimi Rybany muži športoví a Libichava muži šport, za nimi Malá Hradná ženy klasika, Šišov dorastenci, veľké hostie muži klasika a tak ďalej. Pokiaľ ste zabudli, váš problém, čítať to budem za chvíľočku znova. Dolné na Štice muži klasika, za nimi Otrhánky muži nad 35 rokov, po nich Malá Hradná muži klasika, Rybany muži šport a Libichava muži šport a už nezabúdať. Čo?